Jednou z ťažiskových oblastí je pre slovenské elektrárne podpora biodiverzity prostredníctvom dlhodobého partnerstva s Tatranským národným parkom. Táto spolupráca spočíva vo finančnej podpore projektov na záchranu ohrozených živočíchov a taktiež v účasti zamestnancov slovenských elektrární na akcii Čisté hory, v rámci ktorej čistia turistické chodníky a Tatranské potoky. Tento rok je to už 5. ročník, kedy sa my zúčastňujeme tohto podujatia a dovolím si tvrdiť, že je pre našich zamestnancov veľmi populárne, veľmi radi chodia a tie skupiny sú v početnosti priemere, keď si to vezmeme, od 60 do 70 ľudí každý rok. Tak si zalistujme v archíve. Prvýkrát sa akcie Čisté hory zúčastnilo 25 zamestnancov v roku 2009. Čistili vtedy asi 2 km potoka Biela v Ždiari. Tak tam na druhej strane brehu máme, podľa mňa je to celá stará strešná krytina. Čo na to hovoríte? Tam sa dostaneme, hodlám tam prejsť, no a čo, niekto zás opravoval, má peknú novú a o starú sa už nepostaral. V roku 2010 sa vyčistili tieto trasy Štrbské pleso Mlynická dolina, Štrbské pleso Jamské pleso a Štrbské pleso Tatranská Štrba. Akcie sa zúčastnilo 83 zamestnancov. V rokoch 2011 a 2012 bol štart v Tatranských Matliaroch. Odtiaľ sa čistili chodníky ku chate na Zelenom plese a ku štartu lanovky v Tatranskej Lomnici. Priamo v Lomnici sa likvidovala aj skládka odpadu. K dobrovoľnému čisteniu našich najväčších a najkrajších hôr pridali zamestnanci slovenských elektrární aj odborné a pomocné práce na obnovení a rekonštrukcii malej vodnej elektrárne, ktorá je súčasťou chaty pri Zelenom plese. V roku 2013 vyrazili z Tatranských Matliarov po chodníku k štartu lanovky v Tatranskej Lomnici, k Zelenému a Bielemu plesu a taktiež ku chate Plesnivec. V prvom rade sme chceli prispieť k čistejším horám, teda vyzbierať odpadky v Tatranskom národnom parku. A aké boli trasy určené na čistenie v roku 2014? Tento rok sme sa trošku vymenili, prešli sme z oblasti Štrbského plesa, Tatranskej Lomnice, Tatranských Matliarov do Západných Tatier, takže sme v oblasti Žiaru, Žiarskej doliny. Máme v tejto oblasti tri skupiny. Jedna skupina vyráža zo Žiarskej chaty smerom na symbolický cintorín a potom späť smerom na Žiar dolu do doliny. A dve skupiny z chaty Kožiar, kde majú také svoje nástupné stanovište, odchádzajú čistiť Bobroveckú dolinu a jedna skupina odchádza po magistrále po červenej značke smerom na Matiašovce. Program dnešného dňa bude vyčistiť chodničky, v Bobrovci začneme. A budeme čistiť chodničky od odpadkov, budeme zbierať nečistoty a budeme sa snažiť zvalaďovať teda chodničky v Tatrách. Chcem pomôcť tým horám, takže keďže mne dávajú veľa, tak im chcem pomôcť. A z druhej strany je to taká profesionálna, že z pohľadu firmy, že vlastne snažíme sa pomôcť tomu najcennejšiemu, čo na Slovensku máme. Nakúknime aj do vreca, čo tam uvidíme. Tak sú tu rôzne džusy, servítky, plasty, cigaretové krabičky, plechovky. Zbadala som odpadky tuto v tomto prístrešku, ktorý vlastne slúži, keď takto pršia ľudia si to znečistili, boli tam rozbijané pivové flášky. Keď to niekto už sem hore vyniesie plnú treba z tú flašu alebo plnú tú tetrapakovú alebo plechovku piva, tak už tú prázdnu si myslím, že není problém odniesť so sebou. Mne samému to nie je jasné, že vlastne v roku 2014, že máme, že stále je to možné, že niekto ide do hôr, do niečoho takého úžasného a hodí niečo na zem. Dnes sme hlavne nazbierali hore na symbolickom cintoríne, to bolo plné vrece starých vencov, sviečok a takýchto vecí, a to vreco sme aj tam hore nechali, takže. A tuto dole by som povedala, že oproti iným akciám je menej odpadu. No, prišli sme do cieľa. Čo sa vám podarilo nazbierať? Aké druhy odpadu ste počas tej prechádzky našli? Všeličo, plasty, sklenené fľaše, obaly z tatraniek, z cukríkov. Na koľko kilogramov to asi odhadujete? Ťažko povedať, to každej ruke nejakých 10 kg krát
10 vriec, 100 kg, ja neviem, 150. Prešli ste asi koľko kilometrov? Taký dnes 6 kilometrov. Na čo sa tešíte teraz? Teraz sa tešíme na niečo teplé. Čo by to malo byť? Na nejaká dobrá kapusnička, alebo nejaký čajík. A bude to iba taký čistý čajík, alebo aj taký vysokohorský? Dáme si ešte aj nejaký, niečo na zahriatie, nejaký rumík. Nálada v týme dobrovoľníkov, ktorí vyčistili tatranské chodníky, bola výborná. Za dobre vykonanú prácu si celkom určite zaslúžili odmenu, nielen v podobe vysokohorského čaju, ale predovšetkým čistých tatier.